medzi starými kamošmi to vrie. Podrazil si ma. Čo by si ty robil na mojom mieste? Oco, nemusíš byť na ňo taký hnusný. On sa ma pred Majerikom zastal. Dík. A Paľo sa začína meniť. On sa o mňa postará? Ale tak potrebujem prachy. 2000? Na skutočného tatka. Som 2 dni fotrom a už jej kazím život. Vypadni od teba toho uchylák, vypadni! A ešte raz ťa tu uvidí! Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.